for the sake of changing. Some resistance changes these funny hand. Everybody's talking about this all day. Lúky, kam sa pozrieš. Krása. Všade samé lúky. Sme videli vtáctva po nebohom. Ako keby to tu takto sadil. Už sme dvoch srncov videli. Ja som zahľadol v záhrade aj bociana. A vidíme, čo bude ďalej. Či dačo zbadáme. Cieľ medveď. Uvidíme, či sa podarí. Trošku frka, ale to zatiaľ nie je hrozné. Takže, tu daj sme. Lúka, kam sa pozrieš? Od, neviem, kiaľ pokiaľ. Stade pekne počudanú rieku. Bela. Kolega. Nádhera. Tu si dávame pauzičku kúsok. Treba. Potvočík tu pekný. Ide. Tu si dávame pauzičku kúsok. Pršalo kúsok, tak sa ideme schovať sem. Tu máme vybaveničko. Tu posadíme kúsok a poďme za chvíľku ďalej. Medveďa sme zatiaľ nevideli. Srnce, vtáctvo a dosť. Lesom. Škoda tu aj kričať. A majú stromčeky posadené. To je krása. Rovinatý les, krásne. Priehľadný. Je to zbožne. Žiadne kopce. Sa rúbať do kopca hore. Hej. No. Medvedík zatiaľ hľadný. Aha. A to čerstvé? No. Ty kokos.
Bereš to? Aha. Ty kokto, no. Neviem, či to vidno, ale... To musel teraz ako ráno prejsť. Pred hodinou. A ty poviem, že šiel tady to. Vidíš to? Veď to chcem vidieť. Vidíš to? Nevidím nič zatiaľ. Ale to ako išlo? Či preskočil? Neviem. Možno, že si dal pozor. Vedel, že sem prídu dvaja cvoci. Sranda, ale trus, to je z medveďa. Ale tady to musel takého prechádzať, hej. Alebo len po ceste ale nemohol. Možno, že je to od človeka, že mal vydatnú stravu, vieš. No, som zvedavý, čo z toho bude. Fuj! Akože ideme len po rovinke, ale mám dosť tak. Týmto bátok. Neviem, kde je tá odbočka, by sme mali odplášať a nič, pozrieme mapu. Ale je tu krásne. Len dúfam, že z takých chríkov nevyletí ten oný. Tá zrúda na mňa. Hlava No, a priamy záber. a zasratý by som bol v momente. Máme si pauzičku, sedíme v altánku. Neviem, musím sa pozrieť, či mi to fakt dávalo ako salaš, alebo ako včely. Mne to dalo ako včely. No mne sa vidí, že mi tu salaš písalo. Mne to píše, vieš čo? Ale útulňa salaš asi, neviem či nie. Mne to píše, vieš čo tu? A nie som si teraz istý. Viem, že tam to ďalej to salaš bol. No, tam ten kopčisko vzadu, ktorý sa tam schováva v oblákoch, to keby tam bolo vidno teraz, tak si aj fotku spravím. Ale kriváň fajčí zatiaľ, no. Ako Ujčok taxikár povedal. Kriváň fajčí. Koniečko vychádza, pivko nám vychádza, Krušovice, čo to je, 12, výborné. To budem zase síkať každých 20 minút. Nevadí, však na to sme tu. Ne kvôli šťaniu, ale kvôli foteniu. Díky, Brňa. Aj ty si ideš na dúfam. Ja si si potom. Pohati. Špekuluješ. A? Čo to je? Odlož. No a čo? Potom. A čo? Odlož. Ja nechcem, ja som jedol bagetu. Tak potom. Ja mám proteínové tyčinky, nerob. Nerob stresy. A konečne slnko. A tu. Určite taký Matko večer príde. Musí sem dať čo chodiť určite. No. Ale tu už bolo pomenej tých hovien vidno. Tam, kadiaľ sme šli, tak tam ich bolo viacej vidno. Jedno, Liptov je Liptov, to všade máš medvede. No dobre. Posedíme. To je baranec, aha. Na ten baranec som bol. Jaj. Líšku sa to vidno. Baranec. No uvidíme, či da čo bude. Som zvedavý. Jedného macka vidieť natočiť a dobre. Určite utúlna tam toto. Choď pozrieť, ak sa ti chce nohy močiť. No, tu sme si posedeli, odýchli a môžeme pokračovať ďalej.
To je výhľad. Pastva pre oči. Uj, bož, mám dosť. Pomaly, nie tak chytro. Keď ideš tak pomaličky, tak pomaly. Nech Andrej, nevládzem už. Fuj, dobre sme si dali. Odtiaľa. Na pekne bol viac. Koľko? Dobrý deň sa praje. No, už sme na mieste konečne. Tak to pekne tu je. Všade samé lesy, lúky. Nikde nikto nič. Tam za mňou je salaš. A tu hen, hľa ho. Chalúbka. Bez elektriky, bez vody. Ale máme vodičku. Všetko máme. A elektriku. V podobe malého solárního panela. Ešte sa tu zabijem. Tu hen, krása. Táto malebná krajinka. Ideme spraviť budíčok hore z Pachtožovi. Zase si tu hlavu drbnem. Originál. Čo ti viacej chýba? Máš kde spať? Všetko, čo treba. Ideme sadnúť vonka. Ja si tu hlavu drbnem. A ti aj s dverami. Veď vede žiadne zatiaľ, len kopec hovan. Uvidíme, čo bude večer. A takto si tu vegetíme, sedíme, paradzina. A máme sa tu lepšie, jak kdesi pri mori. Pozri sa, čo tu máme. Neotváraj mi to, vydrž. Ja musím takto spraviť. No, dobre. Akorát, keby to bolo ešte riadne vychladené, ale to je detail. To pôjde dobre, toto, a to, čo mám ešte ja v rúbsaku, to pôjde tiež dobre. Nabíjame si, mobilík zase, kameru, štvrtýkrát budem nabíjať. Vybavené. Na zdravie. Na zdravie, dáme si.
Dobre, ideme sa zbaliť. A kam ideme? Ľubo? Tam, nie? Tam? Ideme pozrieť na lúku. Povalení sme. Ideme zistiť, čo nás dneska čaká. Ideme si semka sadnúť a uvidíme, čo vymyslíme. Seriem, že je tu ten včelín. No keby tu nebol, bolo by tu fajn. Ale tak čo už narobíme, no? Pofotíme krivá, na chvíľku by mohol svetlo vyliesť poza neho. Tam v pozadí krivánik. Posedíme tu na uvidíme, že čo. Alebo pôjdeme možno ďalej. Mokré nohy, ani ich nevidno. Lebo somár sprostý sa ja musím vydať spoza mojho chrbta cez lúku. Kade ide Ľubo. Ne. Akože nafotili sme, natočili sme srnca so srnkou. Tu pri tomto samotnom strome vedľa mojej hlavy vzadu boli. Hovno sme videli. Bože, čo sú za vtáky tam vzadu? Ty vole. Asi, hej. Ideme sa semka dole pozrieť, čo tam bude. Pokúsiť sa dostať k rieke Belej a uvidíme. No, Boh vie, čo to tam buchotalo v lese. Že Boh vie, čo to tam bolo v tom lese. Či medveď, či vysoká. Ťažko povedať. Hústvo. Hýbaj sem, ideme dole.
Tam zozadu sme prišli úplne na začiatku lúky. Celé sme to takto popri lese obišli. Sem. A túto to hen hľada. Krása. Nádhera. Obilíčko. Druhý deň tu beháme. Medveďa sme nevideli a tu asi 20 metrov po tejto cestičke je stopa mladého medveďa. A my všade možne a nič. Hová na skazu a medveďa nevidíme. Ideme zase po tejto cestičke, obišli sme celú lúku. No skoro, polovicu v podstate len, lebo ona ešte pokračovala ďalej. No ale tak. Takže polovicu lúky. By som povedal viac ako polovicu. V podstate tam vzadu, kde je tá biela sprostosť, tak tam sme vychádzali. Tam. Takže pár stôp, pár hován, nejaký lomos, srnky a inak nič. Dravca som skoro vytočil, či vytočil, natočil, ale nepodarilo sa. Teda orla, či čo to bolo. Takže ideme pomaličky naspäť. Čo rozmýšľaš? Zase cítim ten smrad. Nie. Na chvíľku som ho zacítil. Ježiši, to je nekonečná lúka toto. Keď sme šli včera tadiaľto, a tam sú ľudia. Či zle vidím? Pri stromoch vidíš? Či to sa mi zdá? Že včera, keď sme šli tadiaľto, tak si človek tak hľadal, reku, taká veľká lúka, to musí mať plno možností človek. A ty ju celú obídeš a až na pár srniek jedného dravca, nič. Fuj. Ideme si dať pauzu, raňajky a oddych kúsok. Tak, sme si dali, je 10 hodín preč, dali sme si takých 12 km okruh. Cez lúku, mokrú, krása, obaja mokrí, nervózni. Veľa sme toho nevideli, medveďa žiadneho. Nič, pri rieke tiež. Tam je to zarastené, sotva sme sa k nej dostali. A ideme na chatu oddychnúť, lebo máme dosť. A uvidíme, čo ďalej. Zhodnotíme, premyslíme a uvidíme, či pôjdeme večer do tmy dačo, alebo skoro ráno za tmy. Miesta sme si našli dáke, tak uvidíme. Fúžme len z posledného. Chceme si spraviť jesť. Uvidíme, či je to ešte jedle. A stále bez medveďa. Uvidíme dokedy. O, čo mi vrzgaj furt. 2 noci sme tu strávili, ale balíme to. Dneska končíme, hoď sme tu chceli byť ešte ďalšie 2 noci. Voľno máme, peniaze máme, vybavené to je, ale včera si môj objektív zmyslel, že sa ide pokaziť a bez poriadneho teleobjektívu to nemá asi význam. Mám druhý ešte, ale není to ono, takže kašleme asi na to už. Balíme to, počkáme na odvoz a na chatára, aby si to prevzali a budeme het. To má význam. Medveďov sme nevideli žiadneho, iba kopec hován. Takže čo už. A objektív si musím dať opraviť. Ak sa to vôbec dá. Nasratý, sklamaný. Čo už. Uvidíme možno na budúce. Ja už bude relax doma s plným púbkom.